Svojho času sme boli s predstavením Mandragora, to ešte za éry novej scény, myslím, bolo v Prievidzi na zájazde. A po predstavení sme sedeli v takej kaviarni, kde boli aj nejakí diváci, ľudia z hľadiska. A tak sa k nám pritmolila taká celkom pekná žena, šarmantná v stredných rokoch, a vysvitlo, že síce nie je grafologička, ale že je veštica. Mm-hmm. A najviac ju zaujal Stano Dančiak, ktorému držala tú ruku a hladkala tie čiary dobrú polhodinu. Stano sa smial, lebo mu všeličo rozprávala, a nakoniec mu povedala: a čo skoro vás čaká šťastie v láske? Tak Stano sa smial, bral to s humorom, a ona sa trochu urazila: Stano, neveríte? Mám doma sklenenú guľu. Keď pôjdete so mnou, sám sa presvedčíte. Doma. Ja som pred mnohými rokmi si dal tu na operovať nejakú takú šlachu. Mm-hmm. Má to aj meno. Áno. Karpálny tunel. Áno, také niečo. A takže som išiel po ulici s obviazanou rukou a dve dámy ma zastavili a pýtali sa: čo sa vám stalo, pán Lasica? Ja som povedal: viete čo, milostivá pani, ja som si dal predĺžiť čiaru života. A tá jedna pani sa obrátila na tú druhú a hovorí: vidíš, som ti vravela, že už to robia.